Čaute, čaute. Dneska vás vítam u nového videa. Pušujem Rikocheta na 1000. No, dneska by som pušol asi 900, 800 alebo 850. No, máme presne 750. Pôjdeme solo showdowny. Keď chcete, joinite sa do klubu. Tu Maro Krtaček. Bol tu aj Kuba ako prezident, len sa odpojila, dal to Krtačkovi. Zajtra sa vidíme u Trophy Rushu. A tak poďme na to. Duo, solo. Trio. Takže poďme. Som už asi 5 alebo 6 dní nenatočil. Možno aj 5, 6. Vy si kúkneme. Takže poďme na to. V hre je Mecha Mandy. Yes. Bež. 3. 2. Tak pojďme na to. Ta Penny je ale silná. A Mecha Mandy, že bola, to neviem. Poď, dobrý. Prvý. Potom si zahráme 5 rankedov, to bude také mini video. Otváram trophy box. Poďme na to. Ďalšie video si môžete tipnúť do komentárov, že o čom, no viete o čom to bude, ale akože, či to bude, že o Leonovi, je to o Leonovi, ale že či to bude pušujem Leona, alebo že hovorím o Leonovi. A viete. Poznámky, ktoré ste nevedeli. O Leonovi. Napíšte. A keď to budete mať dobre, tak vám odpoviem. A dostanete, keď máte prvko, tak môžete si ma pridať. No to všetci. Napíšte do komentov meno, aby som vedel, kto je kto. Opa. Ale takže si mohla tam použiť hyper. Ale nemusela. Dobre. 3 týmy. Ale ona to tam dretí. Iba daj jeden šút. Ona má určite už žlutý. Vidíš. Poď. Yes. Poďte, super to. Ale tá hypa, prečo to tam? To dáva po 3600. Ten Alitan Kempiok. Okay. Dobre. Ok. Hyper. Tak to už dajú. 3, 2. Tam mám hyper. Takže sme tu naspäť. Máme už na nás 770. Musíme dať 859.
100, 1000 možno. Je malá šance, že dáme 1000 dneska, že to stihneme. Ale zatiaľ sa nám darí dobre v tých triach. Hopa. Ja si myslím, že všetci môžu byť ako Leon, lebo oni sa tak môžu dať si tam klona a ja si myslím, že to sú klonové. Niektorí. Yes. To PMK má healuje. Strel. Keď do mňa hitne a healujem. Nechod prv. Poko. Musí to tam... ...15 powerov. Nie. Áno. 17 pavková PMK. Oni majú 12. My sme mohli mať 29. Keby všetci... Za chvíľu budeme hyper móde. Easy. 783. Bolo 14. Nie, nemôžem tak toto. Yes. A to sme získali 200 kreditov. Cordella. To si mám koho zobrať? Asi Fenga. Tu potom Eve, Otis, Buster, Fang, Lumi. Tu si zoberiem asi Greya, Ali, čo ja mám Fangsa? Mina, kto to je? Ziggy, Chloe. Potom Glowflame. Poďme na to. Máme... Tu by sme mohli tak už 800. Lebo Vince 11 je 799, ale ešte Vinstrik. Teoreticky aj druhé miesto by mohlo byť už 800, tuším. Ne som si teraz istý, koľko to pridáva, ale určite asi na 10. Možno. Zabij ho. Yes. Barlo sa neboj, no tak to musím sa... Jaže je tá veľká Judy, ona to mala. Jo. Prečo sa mi zdá, že má aj tie obrovské schopnosti? Tu je chaos. No nič. Dobre. Zabijú. Kde je ten druhý typek? To je Damian, ktorý, hrá.
ale nehral na sekundu. Alebo na 3. OK. No nič! Edgarová hyper nepomohla. Čo? Ježe, tam je náš typek. Damian si myslí, že ich dá. Ne na boha! Zabij! A čo utekáš? Zabite to boha. Dobre. Taká malá hala a je tu 1000 tímov. Easy. To som ani hyper nepoužil. Nie, že máme toľko. Damage. To by vám mohlo výsť aj na 34 možno. Čo ako 3000, 3006. Poďme na to. 12 ich. Počkajte. Takže už sa vidíme zás. Prehrali sme kvôli, lebo tam stáli dvaja. Teda jeden tam stál. A jeden ho musel ochraňovať. To sme mohli vyhrať. Máme najlepší tým. Ja s Devinou, oni 22. Tuším Damian a ten druhý 18. Neviem. Poďme. Nie. To čo ma to môže tak odraziť? Ten baz je najhorší pre toho týka. A ináč je ten týk dobrý. On má hypu. A oni tú hypu tuším zmenili. Lebo tá hypa mala spawnúť 3, alebo to bol iba vás. Ten event SpongeBob. Lebo tuším, že mala spawnúť 3 hlavy a mega dobre. Alebo to sa mi iba zdá. Počúvač forma! Teraz som hypercharge, ale už nie som. Nie. Také mesto je +1. Takže poďme na to. Musíme byť prví ako predtým. Čo? Aspoň sa kúkneme do katalógu, teda battlogu. Koľko dáva plus 2. Ale to už som rozhodol. Tu som začal. Minus 3. Plus 11, 12, 13, 14. Minus. Plus. Pom.
Musíme byť aspoň druhý. Môj tým? Good. Ostatných tým? Bad. A nie... No, 2 týmy sú tam zlé, ale jeden tým, tuším, je tam taký stredný. A možno to sú núbaci. Teda ne núbaci, ale že sú dobrí, len si dávajú také veci. Že akože majú iba kód. Ja si teraz môžem dať bronz. Hop! Nepú! Ona má čačnutú teda. No už nemá. Poďme. Yes! Ja. Yes. Zomri! Nie! Kit! Prosím. Dynamite tutorial. Rico tutorial. Bom jala, bom. Jala. Prosím, buďme prvý zas. Spike a Sakura. Spike. Skúsime. Sol. Plus 4. Plus 5 alebo 4 je... Ne, plus 5 je keď bude štvrtý. Plus 2 alebo 3 je keď bude 5. A 6 je minus. No to hra. Vidíte, že neautošutujem. Iba niekedy, keď som medzi 7 alebo koľkými. Šesť blbých pohárkoch. Neviem dať. Musím byť aspoň tretí. O to plus 8. To je jediné, čo mi vyhovuje. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Opa! Ok, on nie ma. Keď trafíš. Plus 2. 79. Plus 4 pohárky. Tak bum.
No, Edgar má už ultinu, nevím skrděl. Edgar na mě skočí. Chápem, prečo Edgarovi dali, že každý hit sa musí vyhealovať. Knockouty radšej idem. 20 minút. 5 minút a mali sme 770. Keď bolo. Za 15 minút nevieme dať 800 trofí. No nič. Ako... No nič. Ano. Yes. To nemala kam utiecť. Iba, že by sa No tak ten Frankič. Dáme. Bum. Jaké ľahké. Tak nič, 40. Počkejte, jak sa vrátim. Opa. Takže čaute, ideme naspäť do videa. 3 hry. 4, 3. Dynamite on tutorial. Yes. Dešni sa. Máme to. 16. Čo? Po 16. Čo? Jak môžem dostať po 16? Maximálne môžeš dostať v normálnych game modoch. Okrem showdownoch plus 10. Spike. Zase Spike. Tutorial. Opa. Ninja. To nedalo. Ninja to nedalo. Kdo vyhrá? Kdo z koho? Čo?
Lore! Mám ich pod tlakom. Nie. Tik. Keď to nedáš, tak si ten najhorší tik na svete. Toto mi ešte chýba. Daj tam bombu. Yes. Underdog. Mě zachránil underdog. Ježe čo? Plus 15. A to je underdog. Underdog. Nie. Vieš čo? Underdog je underdog. Asi aj teraz. Tin. No nič. Venk. Deš. Hopa. Bum. Prečo každý si bere tyka? Dobre, ale čo môžeš proti Siriusovi? Joris. Najlepšie meno na svete. Ale prečo? Kvôli tykovi sme prehrali. Kvôli ňom. Mal som ísť s tou Niniou a kto to bol, neviem. Ale mal som ísť s nimi. 3, 2, 1. Prosím. Puh. To nie je sklišovanie, ty dva. Ale aspoň ten Sirius má jeden prestíž. Tak toto je zásadná chyba na Sirkovi. Easy, bombino. Ja. The condition. Jednu hru alebo skončím? Jednu hru máme na to. Wow. Hasta la vista. Ale ako? Akože... Bravo, guy. No, teleporty sa na mňa. Trofila. Poď. Yeah. Nie. Ty nie. No. Zabijú sa.
Zabiju. Zabiju. Bravkaj. No nič. No nič. Keď prehráme proti tejto Liline, tak je reč beťnu. Volajú zabij. Je to multibus. Ona ti dá teraz ulti. Ona vidí tvoju slabinu. Poslednú hru a končím volaním. No. Takže uvidíme sa o 850, takže poďme. Edgar toto zvládol. No nič. Tak som musel zabiť. No nič. Opa! Oh. Yes. Takže čaute, toto bolo všetko. Čuču.